Čau ľudia, dneska vás zdravím pri mojom tutoriáli, ako stiahnuť a nainštalovať Far Cry 3. Budeme k tomu potrebovať zo pár programov, ktoré sa volajú Diamond Tools Lite, Autorent. Pokiaľ tieto veci máte, tak si to nemusíte stiahovať, ale ja som si to všetko popripravoval, stiahnuté to mám, takže sa kúkajte. Dúfam, vám pomôžem. Tak môžeme začať. Linky budete mať v popise videa. Keď nemáte ani Diamond Tools Lite, ani Autorent, tak si to stiahnete z sajtu, ktoré budete tam mať linky. Stiahnete to a nainštalujete normálne. Keď si to nainštalujete, tak pôjdete na ten link, kde máte Far Cry 3 z Pirate Bay. Dáte Get this torrent, spustiť aplikáciu. Sa to pridá do torrentu. Dáte pridať nový torrent. OK. Začne sa vám to stiahovať. Toto nevšímajte. Ja to tu už mám stiahnuté. Takže keď sa vám to dosťahuje, tak no proste k tomu potrebujete mať ten program, čo som vám hovoril, Diamond Tools Lite. Inak sa vám to nebude môcť nainštalovať. Keď to budete mať Diamond nainštalované, tak tu napôjdete do torrentu a rozkliknite si Far Cry. Pardon, už to je. Tu máte Ačko, Bčko. To sú ako disky pri niektorých hrách, ktoré potrebujú dokončiť inštaláciu druhým diskom. Vy si rozkliknete Ačko, Bčko budete potom pozdejšie potrebovať. Ačko, keď si ho rozkliknete, vypíše vám tu pripojenie obrazu. Sa vám to dá, otvorí sa vám, no dáte spustiť Autorun exe a otvorí sa vám také okienko. Čakajte. No toto. Vy tu budete mať namiesto uninstall install. Čiže vy si dáte to inštalovať. Ja to teraz mám, takže ja to nepotrebujem. Znova. Potom od vás bude pýtať Bčko. To uvidíte potom, od vás bude pýtať. Tak pôjdete sem, kde to máte. Používateľia, prevzaté súbory a tak. A tu máme Bčko. Čiže na ňo si kliknete. Dáte pripojenie obrazu, no. A toto. Vám tu bude tiež to Autorun, ale ja to už mám. Čiže tu máme. Vám sa to dá už pripojí, no vám to budete potom iba potrebovať. Keď sa vám to pripojí, tak dáte pokračovať v inštalácii. Keď sa vám to doinštaluje, bude sa vám updateovať Direct a potom vám hru nespustí dovtedy, kým spustí, ale bude vás pýtať Uplay prihlásenie. Tu je crack. Máme tu crack. Toto crack. Rozkliknite, máte tu viacero týchto blbostí. Čiže idete tam, kde máte stiahnuté. No, nainštal do súboru, kde máte nainštalované Far Cry 3. Čiže ja to mám v C, Program Files, do Ubisoft. A tu na to mám, Bin, a tu mám. Vy tu budete mať iba 3. Tieto 3. Ikon aplikácie. A vy si ten crack, čo tu máte, stade to. Ten crack premiestnite sem. No ale ja to už tam mám, tak ako dúfam, ak už pochopíte, že to treba kreknúť. Kreknete si to. Hráte. Príjemnú zábavu vám práve DJ Lapáš. Dovidenia.